Nachádzame sa priamo v srdci vinárskeho mestečka Svätý Jur, len 15 minút od Bratislavy, kde vám predstavím výnimočný dvojizbový dom so štedrou výmerou 114 m². Táto nehnuteľnosť v sebe spája historický charakter, praktické benefity a jedinečnú atmosféru, ktorú inde nenájdete. Skvelá voľba na pohodlné bývanie, ako aj atraktívna investícia. Dom pozostáva zo vstupnej chodby, 3 priestranných miestností, samostatnej kúpeľne s vaňou, šatníka aj špajze. 2 izby s klembovými stropmi dodávajú interiéru neopakovateľný charakter. Kuchyňa so špajzou je vybavená vlastným kotlom, ktorý zabezpečuje kúrenie aj ohrev vody. Obrovským bonusom je táto záhrada, ktorá je tichá, upravená a bude iba vaša. Ideálny priestor pre relax.